Písek. Budem to spáliť. Vieš. Čo je teplo. No, že tak sa to tu robí. Záhada Blair Witch. Má špinu na tvári. To určite. A lici. No srna. Není tam vajo. Tam natáčaj, ale radšej ale mňa. A sa to daje. Čo ďakujem. Ja si ten svoj rohlík už vyberem. Môžeš. Dobre, toto do hory. Ktorý to mám? Tuším napravo. Áno, napravo je môj. Hor. Je to božské. Á, na gaťoch tu mám. Uva. A že to neví. Takže buď ticho, letáči. Ľudia, sú 2 hodiny ráno. Možno už 3. A my sedíme v záhrade a opekáme si rohlíky. V pohode. No. No počkaj, to budeš ukázať verča. No. Dá sa pošti od smíchu. A ver tomu, že bude kúkať na nás, že o nej rozprávame. No. Pozdravme ju takto. No. Ahoj, Verča. Čau. Mohla by si sa raz pridať. Fúj, no dejdara. Klapni. No, už sa zase nejde. Dejdara. Ticho. Než to už dom horí. Ja som sa sopal v servisku na to. O fakt, otvorený. A čo je na tom? Zoplava bola. No a? Ďakujem, že to nevadí. No a? No to ešte horí. To je teplo. Že? Jej, to je teploučké. Nedivím. Juj, iskričky. Prič. Možno, že mama zajtra pôjde do vraku, nebudeš môcť ísť k nám. Nechápem. Pôjde do vraku, nesmiem, mama. A budeme môcť byť sami doma. Jaj. A na nete. Áno, na nete. No tam bude Hanna Biuga. To sa taký môj, akože horí len, hlavne. Ja si svoj vyberem. Aha. Tak mi podaj vidlička. Hen. Čože? Hen, môj akurát z plánu. Od druhej strany. Okay. Ideme ešte z druhej strany skúsiť. To. Oči. Dá to oči. Ja si svoj berem. No. Tu máš aj ešte kopu servítok, kde môžeš. Ja. Ojha. No dobre, videjko, stop.